Tento rok sa v Paname konala Svetová olympiáda robotov, teda majstrovstvá sveta v programovaní robotov. Slovensko reprezentovali 3 družstvá. V kategórii Elementary družstvo z Vozokian a juniorskú a seniorskú kategóriu reprezentovali družstva nášho gymnázia v Kráľovskom Konci. Tieto 3 družstvá sa zúčastnili súťaže proti tým najlepším na svete. Niekoľko tisíc ľudí si na sociálnej sieti pozrel krátky film s členmi našich 2 tímov, ktorý vznikol pred našim odchodom na majstrovstvá sveta. Našu prípravu a účasť podporilo mnoho ľudí, za čo sme im veľmi vďační a zo srdca im ďakujeme. Nedávno sme sa vrátili s Panamy, kde sme sa zúčastnili na majstrovstvá sveta v programovaní robotov World Robot Olympiad 2023. V prvom rade by som vám chcel všetkým zablahoželať za výsledok, čo sme tam dosiahli. Som veľmi hrdý a pyšný na vás a si myslím, že veľmi dobre sme obstáli. Po viac ako 20 000 kilometrov a s množstvom skúseností sa znovu stretávame so svojimi študentmi v našej školiacej miestnosti. Skončili sme v krásnom strednom pásme napriek tomu, že sa naši študenti venujú programovaniu robotov iba vo svojom voľnom čase. Priznám sa, ako pre učiteľa informatiky a programovanie a práca s talentovanými žiakmi je pre mňa srdcovou záležitosťou. Už druhýkrát sme sa stali majstrami Slovenska s mojimi žiakmi v súťaži World Robot Olympiad a toho roku sme získali možnosť vycestovať až do ďalekej Panamy na majstrovstvá sveta v programovaní robotov. Nedávno sme sa vrátili s Panamy so 6 žiakmi, nakoľko sme reprezentovali Slovensko v kategóriách junior a v kategóriách senior. A moje týmy majú názov Rubicon, a to sú tí najmladší, kategória junior, a druhý tým má názov Roboys, oni pracujú v kategórii senior. A samotná súťaž bola pre nás veľmi vynikajúca, tá atmosféra bola fascinujúca. Určite by som želal pre každého zažiť raz aspoň takú svetovú olympiádu a vidieť tam naraz súťažiť 2000 až 3000 študentov z celého kúta sveta. A ten mix tých študentov, mix tých národov, ozaj človek si to zapamätá do konca života. Študenti našej školy súťažili na tohtoročnom svetovom šampionáte v Paname v 2 vekových kategóriách, junior a senior. Najlepší výsledok z 3 dní sme dosiahli v kategórii junior, kde sme obsadili 40. miesto z 93 tímov a boli sme 10. najlepší spomedzi európskych krajín. Naše družstvo seniorov bolo taktiež v strednom pásme a skončilo na 48. mieste. Programovanie je mojím koníčkom. My ako mladí ľudia môžeme objavovať vzrušujúci svet robotiky a programovania a v našom gymnáziu máme na to možnosť. Nedávno sme sa vrátili s Panamy z majstrovstiev sveta programovaní robotov, kde sme zažili fantastické a nezabudnutelné dni. Som členkou týmu Rubicon a si v tej oblasti nájdem svoju cestu v budúcnosti. Som takmer rok členom týmu Roboys. Ešte na jar sme len snívali o tom, že dostanem do Panamy, ale potom, keď sme vyhrali národné finále v Košiciach, sa očakávania začali naplňať. Celá príprava zbrala veľa času a energie, kým všetko vzniklo a dostali sme do Panamy. Súťaž bola pre nás veľkou skúsenosťou a príležitosťou. Na svetovom finále v Paname sme sa veľa naučili, čo sa týka geografie, histórie, angličtiny a hlavne v oblasti IT. Volám sa Vivien Kováčová, mám 15 rokov a už rok posilňujem tým Rubicon. Keď som sa pripojila k týmu, ani v mojich najkrajších snoch sa mi nesnívalo o tom, že raz sa nám podarí dostať do Panamy. The World Robot Olympiad sa koná od roku 2004. Naše gymnázium z najjuhovýchodnejšieho regiónu Slovenska učí svojich študentov programovaniu robotov už 8 rokov. Týmy navrhujú roboty, ktoré riešia výzvy na súťažnom poli. Roboty sú úplne autonómne. Najbližšie majstrovstvá sveta sa budú konať v tureckom Izmire. Urobíme všetko preto, aby sme sa tam dostali. Ďakujeme každému za podporu.